Je tu ďalší diel série Španielsky s Jetim. Som v kapitole Škola. Študent. El El estudiante. estudiante. Otázka. La pregunta. La pregunta. Yo tengo una pregunta. Mám otázku. Un examen difícil. Ťažká skúška. Un problema interesante. Zaujímavý problém. Ana, tengo una pregunta. Ana, mám otázku. Es una pregunta fácil o difícil? Je to otázka ťažká alebo ľahká? Ale je to presne naopak. Je otázka ľahká alebo ťažká? Yo quiero escribir. Chcem písať. Yo necesito leer un libro. Potrebujem čítať knihu. Este problema es interesante. Tento problém je zaujímavý. Yo quiero estudiar español. Chcem študovať španielčinu. Rajčinový šalát. Una ensalada de tomate. Tengo un examen difícil y quiero estudiar. Mám ťažkú skúšku a chcem študovať. Yo necesito escribir en clase. Potrebujem písať v triede. Yo quiero leer este libro. Chcem čítať túto knihu. A posledná otázka. Som študent. Yo soy estudiante. Estudiante. A nie, je tu až 16. Učiteľ a študent. Učiteľ. A mi pasoval un maestro, len to skôr je učiteľka, una maestra, maestra i una estudiante. Estudiante. To je ako učiteľka a študentka. Perfektne.